Ahojte, drahí milovníci rýchlej chôdze. Dnes sa pozrieme na ten geniálny zákon o chôdzi na chodníkoch. Média u nás vykrikujú na plnú hudbu o 6-kilometrovom limite pre všetkých. Sociálne siete sa dusia od smiechu na memečkách o slimákoch na chrbte s radarom. No ale čo keď sa smejeme nie z nezmyslu, ale z našej vlastnej lenivosti a hlavne hlúposti? Poďme sa na to pozrieť. Novela od poslanca Vážneho zo Smeru, schválená 28. októbra, nie je žiadny manifest proti vašim svižným nohám. Definuje rýchlosť chôdze na 6 km za hodinu, ale len pre kolobežkárov, cyklistov a korčuliarov na chodníkoch. Nie pre vás vy zátopkovia a priblincovia. To číslo 6 km za hodinu vyplýva z biológie ľudského kroku a z EU štandardov a je definované tak, aby chránilo deti a babky pred tými, čo si myslia, že chodník je ich Formulov 1. V roku 2024 sme mali 15% viac nehôd kvôli kolobežkárom fičiacim 25 km rýchlosťou a ich obetiam končiacim v nemocnici. Zákon platí od januára 2026 a pokuty budú 50 a 100 eur. A čo to pre nás znamená obyčajných chodcov? Nič. Nul. Nada. No ale hej, pokračujte ďalej v panike. Celé Slovensko sa na tom rehoceme jak blázni. Bulvár kričí zákaz behu. Facebook je plný vtipov o babkách s časovačmi a slimačom maratóne. Zábavné? No asi ako Kafkov cirkus. Ľudia sa fakt píšia tým, že zákon nečítali. Veď na čo? Meme je lepšie ako fakty. Chodníky sú u nás ako boiska. Deti versus kolobežky. Seniori versus rýchlici. Tento zákon je však o empatii. No ale my máme radšej škandály. No a kto je na vine? Média či politici? Nie. Vinu nesieme my všetci za ignorovanie reality. Absurdita nie je v tých 6 kilometroch, ale v nás. Pred zdieľaním si prosím, prečítajte aspoň tento paragraf a spomalte. Z ohľaduplnosti a nie kvôli pokute. A možno sa dostaneme fakt ďalej bez dolámaných kostí. Ďakujem a želám pekný večer.